Hey Siri, Merry Christmas. Nastavenie Siri skratiek. Najprv je nutné vykonať akciu v aplikácii Loxone. Na základe toho vám Siri ponúkne predanú akciu skratku. Následne v aplikácii skratky v záložke galérie vyhľadáte vašu požadovanú akciu. Potom, čo si akciu vyberiete, stačí len napísať hlasový príkaz pre Siri a skratku uložiť. V prehľade vytvorených skratiek je možné upraviť nastavenie skratky. Je možné si zvoliť, či chcete zobraziť informácie o vykonaní príkazu alebo príkaz rovno vykonať. Môžete upraviť ikonu a jej farbu, prípadne pridať skratku na plochu a ďalšie. Potom už stačí povedať: Hey Siri, Merry Christmas!